tak, ako ste ma vyzvali kedysi tými prvými mailami. Čiže napriek tomu, že ste povedali, že ten týždeň je venovaný hlavne rezistencii na antibiotika, tak ja o tej rezistencii veľa hovoriť nebudem, ale ja som sa držal toho, čo ste požadovali v podstate, a to skôr toho praktickejšieho pohľadu, že aké antibiotika a kedy v zubnej ambulancii by sa použiť mali. Samozrejme, že na úvod by som niečo povedal o tých mikroorganizmoch, ktoré najčastejšie zúčastňujú infekčných ochorení v dutine ústnej a potom o tých niektorých antibiotikách a potom konkrétne o nejakých teda aplikáciách. Takže na úvod si môžeme povedať, že samozrejme v ústnej dutine máme kopu mikroorganizmov, ktoré vlastne osídľujú celú našu tráviaci trakt a majú samozrejme veľmi dôležité úlohy všade a už len to, že sú tam, je veľmi pozitívne, pretože samozrejme, že keď saprofitické baktérie, ktoré s nami žijú v symbióze, nie sú utláčené niečím, napríklad antibiotikami, tak nedovolia množeniu patogénnych mikrobov a podobne. No a čo sa týka ústnej dutiny, tak sa predpokladá, že drvivá väčšina tých mikroorganizmov sú anaeroby, ale samozrejme, že nachádzajú sa tam aj aerobné baktérie a samozrejme gram pozitívne aj gram negatívne. Tu som kedysi ešte dávnejšie našiel takú tabuľku som vyrobil teda z tých informácií, ktoré som ponachádzal, že teda antibiotika, čo si za chvíľku povieme, sa samozrejme môžu podávať buď profilakticky alebo terapeuticky. A to vtedy, keď chceme predísť nejakej infekcii, ktorá by sa mohla stať aj systémovou, alebo keby sme chceli už liečiť konkrétnu infekciu za určitých podmienok v dutine ústnej, ktorá začína byť nebezpečnou. No a tu sú také vraj najčastejšie baktérie, ktoré sa nachádzajú pri týchto buď infekciách, alebo teda, ktoré je treba profilakticky ošetriť. Potom ďalšia taká len tabuľka je o tom, pri ktorom zubnom alebo teda ochorení dutiny ústnej sa najčastejšie nachádzajú aké mikroorganizmy. Ja to nebudem čítať, tá prezentácia, ja predpokladám, že bude k dispozícii vám, ak by ste mali záujem, takže to je len taký prehľad. No a teraz by som prešiel na to používanie antibiotík v zubnom lekárstve a v zubolekárskej praxi. Tak ako som už povedal, môžeme sa teda zaoberať používaním antibiotík buď z hľadiska terapeutického, kedy už došlo tak k problému a tá infekcia je taká, ktorá si vyžaduje liečbu antibiotikami. Samozrejme, že to použitie antibiotík môže byť empirické alebo cielené. Empirické je vtedy, keď nevieme presne toho pôvodcu ochorenia a samozrejme tým pádom nevieme ani jeho citlivosť na antibiotika. Avšak podľa určitých príznakov vieme určiť niekedy a skoro na 100%, niekedy na 100%, kto je pôvodcom tejto infekcie. Takže to sa potom už mení z tej empirickej aj na cielenú terapiu. No samozrejme úplne cielená terapia je, keď sa presne vie, o aký infekčný agens ide a či je citlivý na konkrétne antibiotika. No a samozrejme druhá možnosť použitia antibiotík je profilaktická, kedy vlastne pri určitom zákroku u niektorých pacientov, ktorí môžu byť náchylní na rozšírenie infekcie a na systémovú infekciu, sa profilakticky podáva táto liečba. Keď sa za chvíľku to uvidíte, že keď sa pozrieme na používanie antibiotík v zubnom lekárstve, tak v podstate nie je ich veľké množstvo normálne.
pretože antibiotík je vlastne veľa a chemoterapeutík, rôzne skupiny, rôzne mechanizmy účinku, na ktoré vznikajú rôzne typy rezistencie a tým pádom mnohé sú vlastne zastupujúce iné antibiotika, na ktoré už vznikla rezistencia a mnohé sú úplne rezervné, ktoré väčšinou sú podávané len parenterálne a ktoré nemajú vlastne v zubnom lekárstve takéto uplatnenie, ani potreba nie týchto antibiotík. No ale keď si rozdelíme samozrejme tie najzákladnejšie mechanizmy účinku tých antibiotík, tak prvá je tá baktericídna účinnosť viac menej, ktorá súvisí s tým, že tie antibiotika rozrušujú základné komponenty tej baktérie, hlavne sa jedná o bakteriálnu stenu a membrány baktérií, kedy tie baktérie sú priamo zabíjane týmito antibiotikami a potom druhá možnosť je tá skôr bakteriostatická, kedy interferujú tieto antibiotika s nejakými metabolickými cestami a najčastejšie je to syntéza bielkovín baktérií. Takže to sú tie základné ako účinky týchto. Sú samozrejme výnimky, lebo napríklad aminoglikozidové antibiotika, ktoré síce inhibujú syntézu proteínov, ale ich väzba na ribozómoch je irreverzibilná a sú veľmi teda účinné, tak napriek tomu, že majú typický mechanizmus, ktorý by mal svedčiť o bakteriostatickom účinku, tak sú baktericidné, ale to sú také výnimky. Takže keď prejdeme teraz na tie hlavné zásady používania antibiotík, tak tie sú samozrejme úplne všeobecne dané pre každého, nielen pre zubné lekárstvo, ale samozrejme, že to platí aj v zubnom lekárstve. No a v prvom rade je treba presne vedieť diagnostikovať to ochorenie a vôbec ten stav toho pacienta momentálny, aby sme oprávnene indikovali to antibiotikum, lebo nie vždy je nutné podávať antibiotika. Takže v prvom rade sa jedná o oprávnenú indikáciu. Čo sa týka výberu antibiotika, tak treba vybrať samozrejme to najúčinnejšie, ktoré bude efektívne likvidovať ten infekčný agens, čo nemusí byť také jednoduché, ale na druhej strane sú určité pravidlá, podľa ktorých postupujeme pri výbere teda toho antibiotika. Čiže to je výber daného antibiotika. A samozrejme potom zvážiť, že aké je riziko a aký je teda ten benefit toho antibiotika, pretože samozrejme, že my nemusíme dávať len tie najjednoduchšie, alebo, jak by som to nazval, tie prvolíniové antibiotika stále, keď je potreba dať druholíniové, ale tie druholíniové sú druholíniové aj preto, lebo väčšinou sú sprevádzané aj možnosťou vzniku závažnejších nežiaducich účinkov. Takže keď raz nie je nutné podávať niečo, čo môže vyvolať závažnejšie nežiaduce účinky, tak nie je dôvod to dávať. Áno. Takže to treba zvážiť stále to riziko, ktoré vzniká a to, čo získame tým podávaním toho antibiotika. No a potom samozrejme, keď sa už rozhodneme indikovať antibiotikum, tak máme podávať adekvátnu formu. V zubnom lekárstve to bude väčšinou perorálna forma, samozrejme. Ono v podstate si treba povedať, že perorálne formy sú na menej závažné infekcie, na infekcie, ktoré sa dajú liečiť aj doma, kdežto parenterálne a samozrejme perorálne sú produkované a vyrábané antibiotika, ktoré sú účinné na takéto infekcie. Samozrejme, že niektoré z nich môžu byť parenterálne, lebo to neznamená, že perorálne antibiotikum nie je účinné, ale to vstrebávanie z gastrointestinálneho traktu nikdy nedosiahne takú hladinu v krvi ako napríklad intravenózna aplikácia. No a samozrejme tie parenterálne už aj preto, že je to komplikovanejší spôsob podávania, že to má podávať nejaký zdravotnícky pracovník, tak tie sú rezervované väčšinou na ťažké infekcie, ktoré sa liečia potom v nemocnici. Samozrejme treba adekvátnu dávku podávať. Antibiotika vo všeobecnosti, samozrejme na nejaké výnimky, nie sú veľmi toxické pre ľudí, a je kopa antibiotík tých bežných, ktoré sa podávajú práve
perorálnou formou sú veľmi málo toxické väčšinou u väčšiny ľudí, ak odorátame alergickú reakciu, ktorá môže byť samozrejme, tak tá dávka musí byť adekvátna z toho titulu, že každé poddávkovanie znamená riziko vzniku rezistencie, lebo keď tá baktéria nie je dostatočne silne utlmená alebo likvidovaná tým antibiotikom, tak sa snaží nájsť cesty, ako prežiť a samozrejme tým pádom sa vyvíja rezistencia, dá sa indukovať napríklad tvorba beta-laktamaz a podobne. Takže adekvátna dávka, ktorá musí udržiavať antibiotikum nad minimálnou inhibičnou koncentráciou v telesných tekutinách krvi a tam, kde má účinkovať, je absolútne nutná na to, už keď nie na nič iné, čo logicky je, pretože aj tá účinnosť od toho závisí, ale určite preto, aby nevznikala rezistencia, aby sme nedávali šancu vznikať rezistencii. No ďalej, na čom sa samozrejme bazíruje a čo my stále zdôrazňujeme študentom, antibiotikum sa nepodáva 3-krát denne alebo 4-krát denne. Antibiotikum sa podáva presne v určitom časovom intervale, pretože 3-krát denne môže znamenať ráno, na obed a večer. A ráno môže byť o 7, na obed môže byť o 1, večer o 7 a potom ráno zás o 7 a ten interval posledný je oveľa dlhší ako tie predchádzajúce. Takže sa absolútne má bazírovať na tom, že antibiotika majú byť podávané raz za 6 hodín, 4 hodiny, 8 hodín, 12 hodín, proste presne. Zase je to o tej koncentrácii, o tom, ako pretrváva dlho v organizme, aby sa hladiny udržali nad minimálnou inhibičnou koncentráciou. No a samozrejme treba dodržiavať adekvátne trvanie liečby, ktoré je dané typom antibiotika a bežne známe samozrejme, takže človek tých 5-7 dní určite, a keď teraz nehovoríme o ochoreniach, ktoré sú sprevádzané, môžu byť, ale nie sú bežne sprevádzané nejakou pretrvávaním vysokej teploty a podobne. Kedy je neopodstatnené podávať antibiotika alebo kedy tá liečba zlyhá? Tak neodôvodnené podávanie antibiotík je profilaxia u zdravých pacientov. Čiže robíme bežný zákrok a profilakticky dávame antibiotikum, pričom ten pacient nemá žiadny problém, nie je tam žiadny zápal, on nie je chorý nejako ináč, čiže to je úplne neadekvátne, to nie je potrebné podávať. Ďalej samozrejme pri ústnych alebo pri infekciách dutiny ústnej veľmi často, aj keď je tam zápal, aj keď je tam absces, veľmi často nie je dôvod použiť antibiotikum. To si za chvíľku povieme, kedy je dôvod, áno. A stačí úplne, keď sa lokálne odstráni príčina, odstráni sa ten absces, dajme tomu a podobne. Takže nie je vôbec potrebné a ten organizmus, keď je ten pacient imunokompetentný, nemá žiadnu imunosupresívnu liečbu alebo nejaké iné dôvody, choroby, ktoré spôsobujú vážnu imunosupresiu, tak vôbec nie je dôvod podávať antibiotikum. Keď podávame antibiotikum aj v tom odôvodnenom prípade, kedy jeho treba podávať, tak samozrejme, že potom nesmieme sa dostať do situácie, že robíme opak toho, čo bolo pred chvíľou povedané, že vyberieme úplne nevhodné antibiotikum, úplne zlú dávku, áno, že je tam nejaká bakteriálna rezistencia alebo predpokladaná a my napriek tomu dáme antibiotikum, u ktorého sa takisto predpokladá, že nebude veľmi účinné. Ten pacient napríklad má podstatne zníženú imunitu, čo už z anamnézy sa dá zistiť, keď je to onkologický pacient liečený imunosupresívami po transplantáciách orgánov a podobne. Alebo ten pacient jednoducho nedodržiava režim a v angličtine sa to volá compliance, samozrejme, a neberie tie antibiotika tak, ako má, tak potom tá liečba môže zlyhať. Tak to sú tie všeobecné princípy. Teraz by sme prešli na tú prvú časť, to je terapeutické použitie antibiotík. Takže kedy vlastne v zubnom lekárstve používame odôvodnenie terapeutické antibiotika.
prvom rade sa antibiotika teda majú indikovať vtedy, keď infekcia v zubnom prostredí, teda v prostredí dutiny ústnej a väčšinou teda pôvodom zubného, teda tá infekcia, má znaky, že sa šíri do okolia, alebo má znaky, že už je to taká infekcia, ktorá sa prejavuje systémovo. A tieto znaky šírenia infekcie do okolia sa prejavujú napríklad zdurením uzlín alebo výrazným opuchom, často ktorý pokračuje, aj keď už bol urobený lokálny nejaký zákrok, alebo teda je tam horúčka zvýšená u týchto pacientov alebo schvátenosť. Čiže toto je dôvod použitia antibiotika. Ďalšími indikáciami sú napríklad prípady niektorých konkrétnych ochorení, o ktorých si aj neskôr budeme ešte hovoriť. A to je nekrotizujúca ulceratívna gingivitída alebo perikoronitída, kde zase vidíme, že dochádza k systémovému postihnutiu. Pretože keď nedochádza k tomu systémovému postihnutiu toho človeka, tak nie je dôvod dať antibiotika a väčšinou celý ten zápal lokálny, tá infekcia sa dá zvládnuť lokálnymi metódami ošetrovania. No a samozrejme, čo je také hraničné s krčným lekárstvom, teda ORL, je sinusitída, ktorá samozrejme môže byť aj pôvodom teda odontogénneho pôvodu. A keď dlhodobo pretrvávajú príznaky sinusitídy, kde hnisavý výtok z nosa a podobne, trvá to niekoľko dní, tak sa antibiotika tiež majú indikovať. No a potom samozrejme platí, že antibiotika sú vždy súčasťou a následným použitím po lokálnom ošetrení toho zápalového procesu a nie na miesto, áno, že len to nahradíme. A tu v tej druhej časti toho obrázku vidíte, že samozrejme, kde sa nepoužívajú antibiotika, to je pulpitída bežná alebo prevencia niektorých zápalových ochorení po extrakciách zubov, alebo samozrejme profilakticky sa nemajú používať na prevenciu infekcií, keď sa robia rutínne dentálne chirurgické zákroky, kde, čo už sme na úvod hovorili, že pacient je zdravý a nemá ináč nejaké žiadne problémy. No, tak teraz toto je už farmakológia, čo to je viac menej moja parketa viacej. Takže prejdeme na tie antibiotika, ktoré by sa mali najčastejšie použiť a ktoré sa aj v podstate asi používajú. Môžeme ich rozdeliť samozrejme zase na baktericídne, čo sú beta-laktámy, to sú penicilíny, cefalosporíny. Ďalej je to metronidazol, čo je chemoterapeuticum. To nie sú na bežné použitie, ale samozrejme, že po konzultáciách s kardiológmi a podobne sa dajú použiť na niektorých prípadoch, ale to nebudeme riešiť tieto už veľmi ako špecifické typy antibiotík. Potom máme bakteriostatické antibiotika. Dnes veľmi populárny je klindamicín, hoci by nemal až možno tak byť. Niektoré makrolidy, ktoré tiež majú svoje obmedzenia a pozrieme trasy, ktoré tiež sa môžu. Tak začneme tými penicilínmi, čo sú beta-laktámové antibiotika. Samozrejme, v zubnom lekárstve, čo najviac by sa mohlo využiť, to je penicilín B, čiže perorálny benzylpenicilín. A druhým takým antibiotikom, ktoré sa ale veľmi často používa v zubnom lekárstve momentálne, je amoxicilín. To odôvodnenie toho používania samozrejme je jasné a logické, pretože penicilín V má užšie spektrum účinku a je účinný hlavne proti gram pozitívom, nie že by nebol účinný aj proti niektorým gram negatívnym baktériám. Ale amoxicilín je aminopenicilín a aminopenicilíny sú beta-laktámové antibiotika, teda penicilíny s rozšíreným spektrom, ktoré vlastne boli vyvinuté ako náhrada za chloramfenikol, ktorý je toxický nepredvídateľne a dnes sa v podstate už skoro nepoužíva.
a zahŕňajú aj viaceré gram-negatívne baktérie, napríklad črevné infekcie, salmonelózy, šigelózy a podobne, ale majú aj niektoré iné výhody, ano, tieto aminopenicilíny. No a samozrejme z nich amoxicilín je najvýhodnejší, čo sa týka aj zubného lekárstva. Čiže keď si stručne povieme niečo o penicilíne V, čiže fenoxymetylpenicilíne, tak je to acidorezistentný alebo acidostabilný penicilín, ktorý sa dá použiť per os, pretože z klasických penicilínov je to jediný, ktorý sa môže podávať perorálne. Je to vlastne kvázi prodrak, pretože sa po vstrebaní z neho uvoľňuje benzylpenicilín, ktorý je tým účinným penicilínom. Samozrejme, že tieto penicilíny, klasické základné penicilíny sú nestabilné alebo sú rozkladané väčšinou beta-laktamáz. Samozrejme, že beta-laktamázy sú enzymy, ktoré tvoria niektoré mikroorganizmy a tých beta-laktamáz je veľmi široké spektrum, takže niektoré antibiotika môžu byť odolné voči niektorým beta-laktamázam, ale nemusia byť odolné voči všetkým beta-laktamázam a to sa týka aj tých veľmi rezervných antibiotík, ktoré sú určené len na špeciálne indikácie. No ale tieto klasické penicilíny v podstate sú rozkladané bežne beta-laktamázami aj napríklad stafilokokovými, čo je jedna z možností rezistencie stafilokokov. Hoci stafilokokus, ktorý je beta-laktamázopozitívny, alebo rezistencia na stafilokokov vzniká aj tým, že sa mení štruktúra toho miesta väzbového pre penicilíny, tzv. PBP, to je penicillin binding protein, a tam už nepomáhajú ani také antibiotika, ktoré sú odolné voči beta-laktamázam, pretože to nie je dôvod rezistencie, áno. To už potom prichádzajú do úvahy tie iné, ale toto myslím, že sa nás momentálne netýka. Takže ten penicilín, V-penicilín, od ktorého sa upúšťa práve z toho titulu, že sa už predpokladá, že veľa rezistencie na ňo a podobne, tak napriek tomu je veľmi účinný, keď je teda ten bakteriálny infekt citlivý na penicilín, tak je to veľmi účinné antibiotikum, baktericídne a dá sa teda použiť aj na infekcie v dutine ústnej, tu je to nejaké dávkovanie. No druhým a samozrejme oveľa obľúbenejším a rozšírenejším, a má na to svoje dôvody, je amoxicilín, ktorý má, keďže je to ampicilín, keďže je to aminopenicilín, tak ako som už povedal, tak má spektrum veľmi podobné ampicilínu, čo bolo prvé aminopenicilínové antibiotikum, ale má podstatne lepšie farmakokinetické vlastnosti ako ampicilín. No? Takže v súčasnosti amoxicilín je hlavným antibiotikom penicilínovým pre perorálne použitie, aminopenicilín, kdežto ampicilín je rezervovaný už len na parenterálne použitie, pretože jeho perorálna aplikácia je oveľa menej účinná ako aplikácia amoxicilínu. Vidíte, že to spektrum voči napríklad streptokokom je úplne rovnocenné s klasickým benzylpenicilínom, ale má podstatne lepšiu biologickú dostupnosť, lebo je podstatne lepšie vstrebávaný ako ampicilín. To je to, čo som povedal, že ampicilín preto v súčasnosti je už len vhodný na parenterálne liekové formy, pretože ho úplne nahradil amoxicilín. Samozrejme, že amoxicilín je u nás dostupný aj ako čistý amoxicilín, potom si budeme hovoriť o nejakom inom lieku. No a proste nahrádza tieto klasické penicilíny vo všetkých indikáciách, takže tu sú tie hlavné výhody toho amoxicilínu, kedy sa uprednostňuje a keďže má lepšiu tú farmakokinetiku, a dlhšie sa udrží účinná hladina v organizme, tak sa aplikuje, nemusí sa aplikovať ako penicilín V každých 6 alebo každé 4 hodiny, ale aplikuje sa každých 8 hodín, čo je zase oveľa lepšie z titulu toho pacienta, ktorý sa nemusí v noci budiť a podobne. Amoxicilín
Veľa preparátov aj u nás dostupných je ale v kombinácii amoxicilínu a kyseliny klavulánovej. Kyselina klavulánová je inhibitor beta-laktamázy. Hovorí sa, že to sú suicidálne molekuly, pretože afinita beta-laktamáz k týmto molekulám je obrovská a tým pádom ale irreverzibilná, čiže keď sa raz naviaže na beta-laktamázu, tak ju totálne odstaví od účinku a tým chráni vlastne amoxicilín pred deaktiváciou a amoxicilín môže pôsobiť. Takže kyselina klavulánová je veľmi podobná svojou štruktúrou penicilínom, má ale na rozdiel od penicilínu veľmi slabú antibakteriálnu aktivitu, má tu veľmi silnú afinitu k beta-laktamáze a samozrejme, že blokuje nie všetky beta-laktamázy, ale bežne blokuje teda beta-laktamázy produkované kokmi, niektorými, streptokoky, stafilokoky a podobne. A to, čo som už povedal, že žiaľ, ale zmena tej 3D štruktúry väzbového proteínu penicilínov, teda zmena tej 3D štruktúry znamená zmenu väzby a penicilíny nie sú potom účinné. Potom sa hovorí o tzv. Meticilín rezistentných stafilokokoch, MRSA stafilokoky, čiže to sú, ktoré meticilín bol prvým protistafilokokovým antibiotikom teda z skupiny penicilínov, no a ktorý je odolný voči beta-laktamáze stafilokokov, ale keď je stafilokok rezistentný, tak to znamená, že je tam zmena toho väzbového cieľového proteínu. Takže potom samozrejme kombinácia amoxicilínu a kyseliny klavulánovej rozširuje spektrum amoxicilínu aj proti beta-laktamázopozitívnym kokom. Tak je to vlastne antibiotikum, táto kombinácia, ktorá je indikovaná už pri závažnejších odontogénnych infekciách, ktoré sú spôsobené aj rôznymi rezistentnými druhmi baktérií, ktoré tu som uviedol. Samozrejme, že tieto baktérie, keď sú anaeróbne, tak sú vysoko citlivé na metronidazol, ktorý je ďalším chemoterapeutikom, ktoré by sa malo používať v zubnom lekárstve. No ale vráťme sa ešte k tým beta-laktámovým antibiotikám. Druhou skupinou sú cefalosporiny, ktoré majú samozrejme 4, dnes 5 generácií, ale pre aplikácie v zubnom lekárstve sa najlepšie hodia cefalosporiny prvej a druhej, maximálne druhej generácie. No. Takže cefalosporiny prvej generácie majú nejaké výhody oproti penicilínom, a to hlavne, že to spektrum účinku zahŕňa aj niektoré ďalšie mikroorganizmy, ktoré môžu byť rezistentné na penicilíny napríklad, lebo niektoré z tých cefalosporinov sú, aj keď sú to beta-laktámy, tak sú odolné voči beta-laktamázam. Sú alternatívou pre pacientov alergických na penicilín. O tom ešte budeme hovoriť v závere tejto prednášky, pretože tá alergia, závisí od toho, aký typ alergie je to, pretože môže byť aj skrížená, nakoľko sú to beta-laktámové antibiotika, tak môže byť skrížená a vtedy ten pacient je alergický na všetky beta-laktámové antibiotika, teda aj na cefalosporiny, ale za určitých podmienok môžu byť cefalosporiny bezproblémové, tam, kde penicilíny už problém nejaký vyvolávajú. No a samozrejme, niektoré z nich majú rôzne farmakokinetické výhody zase, čo sa týka menej častého dávkovania napríklad. Ano, čiže napríklad cefadroxil, čo je prvogeneračný, viete, že prvá generácia samozrejme je viac účinná na gram pozitívne ako na gram negatívne. To je hlavný ten rozdiel, potom, ktorý sa generačne mení postupne. No a napríklad cefalexín je parenterálny, ktorý zase u vás až tak nebude prichádzať do úvahy, hoci je možné ho použiť, závisí od toho, ako špecializované je to pracovisko. No potom máme tu druhú a tretiu generáciu, ktorá má už širšie spektrum voči gram negatívnym baktériám,
to je tá druhá generácia. Bežne u nás používaný veľmi často je cefuroxim acetyl. Tu ho máte, tú krabičku znázornenú, ktorý je veľmi obľúbený takisto. Je veľmi účinný samozrejme ostáva tá účinnosť na gram-pozitívne baktérie a na viaceré gram-negatívne. No a potom už sú tu treťogeneračné, ktoré som dal malým písmom, pretože tie sa v zubnom lekárstve veľmi nebudú uplatňovať. Majú síce aj antipseudomonádovú aktivitu a podobne, majú iné ďalšie výhody a sú indikované v rôznych iných oblastiach, ale v zubnom lekárstve sú vôbec veľmi zriedka vhodné a zbytočné častokrát, pretože si poradíme aj s inými antibiotikami. No a potom nastupuje ten metronidazol, čo je chemoterapeutikum. Metronidazol má samozrejme viacej indikácií, ale v zubnom lekárstve je to veľmi výhodné chemoterapeutikum, nakoľko sme hovorili, že v ústnej dutine sa nachádza množstvo aj anaerobných baktérií, takže bude účinný vo viacerých indikáciách. Metronidazol účinkuje len na anaeroby, čiže nepôsobí na aerobné baktérie, pretože na to, aby fungoval, musí sa aktivovať a on sa aktivuje len v bunkách teda anaeróbov, kde vznikajú nitroradikály alebo nitrozoimidazoly, ktoré sú vysokoreaktívne a tie vlastne ich pôsobením dochádza teda k deštrukcii rôznych molekúl a častí tej anaerobnej baktérie a tým k smrti tej baktérie. Čiže pôsobí baktericídne vo väčšine anaeróbov. Čiže vlastne metronidazol má byť určený na anaeróbne infekcie, lebo tam je jeho účinnosť veľmi dobrá. Čo sa týka v zubnom lekárstve metronidazolu, tak je samozrejme účinný pri závažných zubných infekciách, teda, ktoré pochádzajú od zubov a zo štruktúr, ktoré sa nachádzajú v ústnej dutine. Ako som už povedal, je účinný len u prísnych anaerobov a takými indikáciami sú vlastne ulceratívne gingivitídy alebo periodontitídy, ktoré sú refraktérne na liečbu inými antibiotikami a samozrejme, že ho možno kombinovať s beta-laktámovými antibiotikami, pretože vlastne tie mechanizmy účinku sú úplne iné a môžu sa vzájomne doplňať. No a tým, že ten metronidazol nie je účinný voči aerobom, tak nahradí ho potom v tej kombinácii to antibiotikum. Ten metronidazol má ešte, tak ako som povedal, mnoho iných indikácií, ktoré ale sa netýkajú zubného lekárstva. Je to prvolíniový liek Trichomonas vaginalis, čo je sexuálne prenosná infekcia parazitom, ďalej giardiázy a takisto amebiázy, čo sú ďalšie parazitické infekcie, ale toto nás nemusí zaujímať. Tu som našiel taký obrázok o nežiaducich účinkoch metronidazolu. Chcel by som len zdôrazniť, že teda metronidazol vyvoláva tzv. Efekt podobný disulfiramu. Disulfiram sa dnes už nepoužíva, ale kedy sa používal na liečbu chronického alkoholizmu, kedy pacient vedome bral tento liek, ktorý blokoval metabolizmus alkoholu na úrovni aldehydu a tým vlastne spôsoboval veľmi nepríjemné pocity, nauzeu, vracanie u tých pacientov. Čiže oni vedeli, že keď budú piť alkohol, tak dôjde k týmto nežiaducim účinkom. No a tieto účinky má aj, nie až také výrazné, ale má aj metronidazol, preto je absolútne nezakázané piť alkohol. Dokonca tu sa píše, že by pacienti si ani nemali ústa vyplachovať ústnymi vodami, ktoré obsahujú alkohol. No, čiže toto je také zaujímavé, čo som tu našiel. No presunieme sa na ďalšie antibiotikum, ktoré ešte stále patrí do tej skupiny, ktoré by sa mali používať v zubnom lekárstve, a to je klindamicín. Dnes skutočne veľmi obľúbene používaný, hoci má určité nevýhody. Jeho veľkou výhodou je to teda bakteriostatické antibiotikum, patrí k linkozamidom,
ktoré sa volali podľa prvého antibiotika linkomycin, ale keďže klindamycin má oveľa lepšie farmakokinetické aj dynamické vlastnosti ako linkomycin, tak dnes sa v podstate používa len ten. Čiže linkomycin vypadol a ostal nám klindamycin. Blokuje syntézu bielkovín v baktériách, čiže má bakteriostatické účinky. Ale čo je jeho obrovská výhoda, že je to v podstate širokospektrálne antibiotikum proti gram-pozitívnym, gram-negatívnym aj anaeróbom. A toto je veľmi často, to je flóra, ktorá sa veľmi často vyskytuje u odontogénnych infekcií. Takže klindamycin. No a druhá vec, čo je, že má veľmi dobré farmakokinetické vlastnosti, dobré vstrebávanie. A nevýhoda je tá červená, že klindamycin patrí vlastne k antibiotikám, u ktorých sa popisuje najčastejšie ako nežiaducí účinok vznik tzv. Pseudomembranóznej kolitídy, ktorá vzniká vlastne tým, že to široké spektrum bude likvidovať baktérie aj nášho čreva, kde potom sa môže dôjsť teda k splanutiu rastu týchto klostridí, ktoré vyvolávajú túto závažnú komplikáciu. Ale samozrejme, že táto komplikácia môže byť a je pozorovaná, bola pozorovaná aj po amoxicilíne, pretože je to tiež relatívne širokospektrálne antibiotikum, aj po niektorých cefalosporínoch skôr tých vyšších generácií. Takže, ale po klindamycine je to najfrekventovanejšia komplikácia z nežiaducich účinkov. Z makrolidov, tie už, teda to použitie je obmedzené v zubnom lekárstve. Erytromycin je prototypom makrolidu, ale dnes už sa vlastne viac menej nepoužíva, pretože bol to makrolidy sú vlastne viac menej prvé alternatívne antibiotika pre pacientov, ktorí majú také alergie na beta-laktámy, že ich vôbec nemôžu dostávať, že v tých indikáciách, kde by mali dostať beta-laktám, dostanú makrolid. A samozrejme, že keďže ten erytromycin bol prvý, má najviac nežiaducich účinkov a podobne, tak bol nahradený novými makrolidmi a to sú z nich klaritromycin a azitromycin je možné použiť v zubnom lekárstve, dokonca nielen v terapii, o ktorej teraz hovorím, ale aj v profilaxii infekčnej endokarditídy. Takže toto je výhoda. Ale tu sú zase nevýhody, áno, že nie sú veľmi účinné voči mnohým periodontálnym patogénom, stúpa rezistencia streptokokov na makrolidy, takže vlastne niektoré veci sú nevýhodné. Mnohé z nich teda inhibujú cytochrom P450, ktorý metabolizuje iné lieky, takže môže dôjsť interakciám, no a môžu predĺžovať QT interval, čím vlastne spôsobujú to, že to srdce môže začať tepať v zlom rytme, najhoršie tie arytmie, ktoré môžu vzniknúť. A to nie sú samozrejme len makrolidy, je kopa liekov, ktorá má tento účinok. A tým najhorším potom výsledkom je to, že dôjde k jednému typu arytmie, ktorá sa volá torsade de pointe, a to sú veľmi nebezpečné arytmie. No a posledná skupina, taká, čo naozaj by sa ešte tiež mohla použiť, aj sa použije, samozrejme v určitých prípadoch sú tetracyklínové antibiotika. Zase už sa nebudeme baviť o starých tetracyklínoch, ktoré úplne stratili uplatnenie. Dnes sa používajú antibiotika tetracyklínové nové, ktoré majú oveľa lepšie. Oni v podstate pôsobia rovnako. Sú to takisto bakteriostatické antibiotika, ktoré inhibujú syntézu bielkovín, prechádzajú do mikroorganizmov, tak ako aj do teda ľudských buniek, tak ako makrolidy, čiže sú účinné aj proti intracelulárnym parazitom a podobne. No, ale dnes u nás je registrovaný doxycyklín napríklad z týchto novších tetracyklínov. Jeho účinok je podstatne lepší vďaka farmakokinetike ako starých tetracyklínov.
pretože sa aplikuje raz za 12 alebo dokonca raz za 24 hodín a podobne. Toto sú preparáty, teda firemné názvy doxycyklínu, ktoré sú u nás registrované. Problémom je, že ten pacient sa nemá slniť, pretože UV žiarenie môže vyvolávať nebezpečné reakcie v koži. Tieto látky fluoreskujú tetracyklínové, sa aktivujú v určitých spektrách svetla. No, takže toto sú výhody a samozrejme sú tam väčšie nežiaduce účinky, toxicita je vyššia a v zubnom lekárstve platí, že samozrejme tetracyklíny sa absolútne sú kontraindikované v tehotenstve a vo veku detí minimálne do 8 rokov, pretože interferujú s formovaním kostného tkaniva, zubov a tým pádom to už dnes každý vie, ale žiaľ, keď ja som bol dieťa, tak sa to nevedelo a ja mám mnoho známych ešte, ktorí majú zuby zničené, teda už ich viac menej nemajú, pretože dostávali tetracyklíny ako deti. No, čo sa týka zubného lekárstva, tak doxycyklín ako tetracyklín je veľmi výhodný u periodontálnych infekcií, pretože je aktívny voči tým mikroorganizmom, ktoré to spôsobujú a má dobrú biologickú dostupnosť v ústnej dutine, dobre prechádza do tkaní, do kosti dokonca. Takže to je vynikajúca vlastnosť. Problém je, že stúpa rezistencia na streptokoky, ktoré takisto by mohli byť súčasťou infekcie. Takže hlavnou indikáciou je infekcia, ktorá je spôsobená Actinomycetem comitans, čo je gram-negatívny anaerob, na ktorý dobre účinkujú tetracyklíny, nachádza sa v ústnej dutine a samozrejme potom môže spôsobiť aj infekciu. Je často infektom pri agresívnej periodontitíde a toto je teda tá indikačná oblasť doxycyklínu. Takže tu ešte nejaké výhodné účinky má aj na aktivitu kolagenás, ktoré potom nedeštruujú takým spôsobom periodont a podobne. Takže tu sú tie indikácie doxycyklínu, kde by sa mal použiť. Dobre, takže toto bol taký popis tých antibiotík, ktoré preferenčne by sa mohli použiť v zubnom lekárstve. A teraz by sme si povedali niektoré hlavné indikačné oblasti, čiže to je dentálny absces, nekrotizujúca ulceratívna gingivitída a perikoronitída, kde v prípade, že to ochorenie prechádza do systémového alebo že je teda nutná antibiotická liečba a sinusitida, ktorá je tak na hrane medzi ORL a zubným lekárstvom. Takže dentálny absces. Pri liečbe, samozrejme, čo je absolútne nevyhnutné? Dentálny absces vôbec nemusí byť liečený antibiotikami, pretože keď sa lokálne ošetrí, a to buď extrakciou toho zuba, alebo spriechodnením koreňových kanálikov, alebo keď už je ten hnis prítomný v mäkkých tkanivách, tak sa inciduje a drenuje to mäkké tkanivo, tak veľmi často nie je ani treba, tá infekcia veľmi rýchlo ustúpi, nie je potrebné používať antibiotika. Najčastejšími etiopatogénmi sú streptokoky a niektoré gram-negatívne baktérie. Takže antibiotika nie je treba podávať, ak je infekcia ohraničená, veľmi dobre zareaguje na lokálne ošetrenie, lebo napríklad taký absces je tiež izolovaný od cirkulácie, čiže aj tak tam tie antibiotika prenikajú slabo. Avšak, ako náhle nie je možné lokálne dobre ošetriť v najbližšom čase tento absces, alebo sa infekcia šíri, je tam opuch, celulitida, zdúrené lymfatické uzliny, alebo dochádza už k systémovým prejavom, tak antibiotika sú indikované. Indikovaný je amoxicilín, o ktorom sme už rozprávali, prípadne penicilín V, druhosledový dnes už, pretože je tam väčší problém jednak s účinnosťou a jednak s rezistenciou. Ďalej môžu byť podané prvogeneračné alebo druhogeneračné cefalosporíny, ktoré sú tiež takisto účinné ako penicilínové antibiotika.
A samozrejme môže byť podaný aj metronidazol, ak sa jedná o anaeróby, ale on bude účinný len voči anaerobom, tak potom ho je treba kombinovať s penicilínom, čiže s amoxicilínom pri šírení infekcie a podobne. Keď tieto antibiotika nie sú dostatočne účinné, alebo keď dochádza k veľmi závažnému šíreniu infekcie, tak dochádza. Nie je to náhrada, že to je lepšie. Druholíniové antibiotika väčšinou neprinášajú väčší benefit ako prvolíniové, ale je tu väčšia možnosť nežiaducich účinkov. Samozrejme, tá účinnosť je minimálne taká, alebo aj lepšia. Takže keď teda toto je to, čo som vlastne povedal, takže ak pacient neodpoveda na prvolíniové antibiotika, teda tá infekcia evidentne pretrváva bez nejakej výraznej zmeny, tak treba samozrejme znovu preveriť tú diagnózu, či je to správne indikované, či tá diagnóza bola dobre urobená, prípadne konzultovať s špecialistami väčšími a podobne, ale potom a použiť potom antibiotika so širším spektrom, kde patrí samozrejme klindamicín a patrí tam amoxicilín už s kyselinou klavulánovou, ktorá rozširuje toto spektrum. Takže druholíniové antibiotika pri dentálnom abscese by mali byť klindamicín, ktorý je aj proti gram-pozitívnym, aj proti anaerobom, čo je jeho veľká výhoda, samozrejme s vyšším rizikom nežiaducich účinkov, aj pseudomembranóznej kolitídy. Ďalej je to amoxicilín s kyselinou klavulánovou, ktorých je dnes u nás kopa preparátov na trhu dostupných, ktorý potom už pôsobí aj na beta-laktamázo pozitívne baktérie, pretože ten klavulánát ich inhibuje, teda tie beta-laktamázy. Takže toto je druhá alternatíva. A tretia alternatíva je klaritromycín, čo je makrolid, o ktorom sme si povedali, ktorý je účinný aj proti beta-laktamázo pozitívnym baktériám takisto. Takže to bol absces. Druhá taká nozologická jednotka je nekrotizujúca ulceratívna gingivitída, ktorá môže byť veľmi bolestivá. Tá najčastejším tým agensom, ktorý ju spôsobuje, je fuzospirochetálna bakteriálna flóra, ktorá je anaerobná. No a samozrejme metronidazol je prvou voľbou, keďže je veľmi účinný na anaeroby. Lokálne je treba odstrániť tie poškodené tkanivá, čo môže byť veľmi bolestivé pre toho pacienta, takže to môže byť veľmi limitované. A samozrejme nasadiť tú liečbu, ak tá infekcia je ťažká a dochádza k šíreniu tejto infekcie. Pri perikoronitíde, ktorá vzniká teda pri úplnom prerezávaní zubov z infekcie, takisto veľmi často úplne stačí to lokálne ošetrenie, ktoré keď je správne robené a opakované, tak tá infekcia sa zvládne. Ak ale je tam výrazný opuch, výrazné teda postihnutie, ktoré hraničí so systémovými už problémami u toho pacienta, tak zase sa odporúča pri anaeroboch metronidazol a samozrejme je tam možné podať amoxicilín. No a sinusitida to je na hrane s tým ORL. Je účinný samozrejme amoxicilín zase, alebo doxycyklín ako tetracyklín. Odporúča sa inhalovať tomu pacientovi, uvoľniť nosové dutiny, čo sa dá robiť nosovými kvapkami, kde sa používajú vazokonstrikčné látky, ktoré uvoľňujú túto nosovú sliznicu a samozrejme je dobré potom aj možno konzultovať s špecialistom na ušnú, krčnú, nosnú, teda medicínu. Hej. No, tak ja som si toto dovolil zhrnúť do takejto tabuľky, kde som vám napísal dávkovanie týchto antibiotík, ako sa podávajú. Áno, amoxicilín, penicilín, cefalosporíny prvogeneračné, druhogeneračný metronidazol, klindamicín, amoxicilín s klavulanátom, klaritromycín a doxycyklín, čiže všetky možné alternatívy. Toto ERKO znamená, že sú u nás registrované a máme niekoľko rôznych prípravkov z niektorých z nich.
samozrejme pod rôznymi menami, ale všetky tieto antibiotika sú u nás dostupné a registrované. Tu je také bežné dávkovanie, aj časové intervaly. A tu som si dovolil vytiahnuť z SPCčka, čo je súhrn vlastností liekov, teda ten popis, ktorý je určený lekárom o každom lieku, že kde teda sa nachádzala aj taká indikácia, ktorá by sa mohla týkať zubného lekárstva. Hej. Takže niekde je to vyloženie, že sa píše napríklad, že infekcie, ktoré vychádzajú zo zubov, alebo kde to máme tu perikoronitída a akutné apikálne infekcie, napríklad pri metronidazole, alebo tu máme periodontálny absces, klindamicínu, periodontitída a podobne. Tu napríklad takisto zubné infekcie vyvolané stafylokokmi a streptokokkami a podobne. Niekde to v tom SPCčku napísané nie je. Áno, takže je tam napísané ale napríklad, že infekcie kože a mäkkých tkaní, čo je takisto v oblasti tváre a zubov a ústnej dutiny. Osteomyelitida je tiež jedna dobrá komplikácia, ktorú môžete vidieť aj v kostiach, teda v čelusti alebo v sánke. Takže to som len tak vám tu vypísal, aby ste videli, že naozaj v tom SPCčku, v tom odporúčaní sa presne aj píše, u niektorých, teda mnohých sa píše, že aj teda ako sa používajú pri zubných infekciách. No tu potom je tá postupnosť krokov, čiže v prvom kroku je to lokálne ošetrenie, drenáž, vyčistenie toho ložiska, potom tie viac menej prvolíniové antibiotika a v závislosti od toho, teda, aké je to zápalové ochorenie, infekčné ochorenie, tak sa môže dať aj niečo iné. A v tom závere je to buď teda, ten metronidazol tiež by tu mohol byť, keď sa čiste jedná o anaeroby, metronidazol alebo klindamicín ako druholíniová liečba. No neviem, či ešte môžem, a ja by som len chvíľku povedal o nežiaducich účinkoch teraz týchto antibiotík. Takže s výnimkou alergie samozrejme, že sú tie nežiaduce účinky veľmi zriedkavé a veľa pacientov veľmi dobre znáša všetky antibiotika, ktoré sme spomínali. Tieto antibiotika nepatria medzi toxické, vyložene toxické antibiotika. Veľmi často, čo môžete pozorovať bežne u skoro každého antibiotika je, že sú nejaké gastrointestinálne problémy a podobne. Hnačka samozrejme môže byť hnačka, ktorá súvisí s nejakou peristaltikou a tak, ale môže to byť aj teda, a to už je závažný problém, to je tá klostridiálna infekcia, ktorá sa hlavne týka širokospektrálnych antibiotík, a ako som už spomenul na prvom mieste klindamicínu, ale samozrejme aj po niektorých ďalších antibiotikách. Takže klostridie sú prítomné, veľmi často sú prítomné u ľudí, ktorí boli hospitalizovaní alebo u nemocničného personálu, takže človek, ktorý bol v nemocnici tesne predtým, je väčšia pravdepodobnosť, že tú klostridiu môže sa u neho prejaviť tá infekcia, keď dostane také antibiotikum so širším spektrom a podobne. Na to sú presné teda nejaké štatistické pravidlá, ktoré hovoria o tom, že je to častejšie teda u tých hospitalizovaných alebo po hospitalizácii, ktorí boli v prostredí nemocničnom. Tak tú liečbu nebudeme hovoriť, pretože tá sa už týka niekoho iného. Ďalej, alergia je veľmi dôležitá, hlavne u beta-laktámov. Viete, že je typické, že penicilíny ako beta-laktámové antibiotika sú veľmi často spájané s alergickými reakciami. Môže dôjsť samozrejme k skríženej reaktivite medzi cefalosporínmi, ale to je treba odlíšiť, áno, a všeobecne sa uznáva, že tam, kde je tá alergická reakcia už sprostredkovaná IgE protilátkami, tak je to vážna alergická reakcia, kde tí pacienti nemajú byť už nikdy liečení žiadnym beta-laktámovým antibiotikum. Keď dôjde samozrejme k tomu, že ten pacient mal nejaké svrbenie alebo vyrážku po penicilíne, ktorá nie je sprostredkovaná IgE, tak väčšinou tam je veľmi malý potenciál pre nejakú skríženú reaktivitu a ten pacient môže byť liečený iným beta-laktámom, ako je napríklad cefalosporín, a tá skrížená reaktivita je veľmi nepravdepodobná. Takže všetko závisí od toho, či vieme zistiť a či vieme, že tá jeho alergia je spojená
so zvýšenou produkciou protilátok typu IgE, alebo či je to len taký výsev nejaký, ktorý nemal súvis s takýmito alergickými reakciami. Takže ako liečíme tých pacientov, ktorí sú alergickí na penicilín? Keď sa jedná o koprivku, teda IgE sprostredkovanú kožnú reakciu alebo anafylaktoidnú reakciu v minulosti, kedykoľvek v minulosti, ten pacient už nemôže byť liečený žiadnym beta-laktámom. Keď sa jedná len o svrbenie, o nejakú vyrážku v minulosti, tak je možné použiť alternatívne antibiotikum, ktoré môže byť beta-laktámom. Keď sa jedná o bežné dyspepsie a gastrointestinálne problémy, ktoré sú nezávažné, tak sa snažíme zmeniť nejakú formu antibiotika, ale kľudne môžeme použiť aj toto antibiotikum. Čo sa týka interakcií antibiotik, tak samozrejme cytochrom P450 ako metabolizujúci enzym je dôležitý. Tam najväčší problém je s makrolidovými antibiotikami a s antifungálnymi látkami, antimykotikami, ktoré sú silnými inhibitormi a tým pádom vlastne zvyšujú účinnosť iných liekov, ktoré sú odburávané tým istým systémom, ale väčšinou to, napríklad za chvíľku budeme hovoriť o profilaxii a tam sa dáva jedna dávka, kde tento problém nie je. No a prejdeme teda z toho terapeutického použitia na profilaktické. Tak samozrejme, že profilaxia antibiotikami pred dentálnymi zákrokmi má byť len u tých pacientov, ktorí majú vysoké riziko bakteriálnej komplikácie. No a to sú takí pacienti, ktorí majú závažné kardiologické ochorenia, ktoré sú proste závažné, alebo teda podstúpili operácie na srdci a na kardiovaskulárnom systéme, ktoré môžu byť spojené s kolonizáciou následne teda nejakými baktériami. A samozrejme nie je vôbec odporúčaná táto profilaxia u ľudí, ktorí majú nahradené kĺby, či už kolenné, bedrové a tak ďalej. Keď tí pacienti sú v poriadku, sú zdraví, nie je dôvod ich profilakticky ošetrovať antibiotikami. Profilaxiu môžeme ešte rozdeliť na chirurgickú profilaxiu, teda podávame antibiotikum, aby to miesto, ktoré nebolo infikované, sa neinfikovalo, ale toto väčšinou nie je odôvodnené. Pretože keď my ošetrujeme pacienta, ktorý už tam má absces alebo nejaký iný nález, tak toto nie je zdravý pacient a tam zase nebudeme používať bežne antibiotika, pretože veľmi často, tak ako sme to hovorili pred chvíľou, tá infekcia sa vyrieši lokálnym ošetrením. Takže keď ale je nutné použiť antibiotikum, tak sa musí podávať pred operáciou, teda minimálne pred zákrokom, 2 hodiny predtým a niekedy je možné, alebo je vhodné podať aj ďalšiu dávku ešte po zákroku. Tu sú zase také rutinné postupy jednotlivých antibiotík, ktoré je možné použiť perorálne. Toto sú perorálne dávky, kedy sa podáva 1 hodinu pred operáciou a potom môže alebo nemusí sa podať ešte po operácii možno 1-krát, jedna dávka ďalšia. Takisto tu máte amoxicilín, hlavne cefalexin ako prvogeneračný cefalosporín a klindamicin ako širšie antibiotikum so širším spektrom. Intravenózne režimy sú vhodné len, a to už je pri chirurgických zákrokoch väčšieho rozsahu, kde sa dávajú, tiež môže dávať proste buď cefalosporín alebo klindamicin. Tu, keďže sa to dáva intravenózne, tak úplne stačí 30 minút predoperačne a plus teda po operácii, tak ako v predchádzajúcom prípade. Ďalšia profilaxia je taká profilaxia, ktorá sa môže nazvať medicínska, kedy chceme zabrániť, aby sa možná infekcia dentálna nedostala do iných orgánov. Najvážnejším problémom sú samozrejme kardiálne problémy a samozrejme, že to závisí od toho typu pacienta. Čiže keď pacient je imunitne na tom zlé, je to imunodeprimovaný pacient, to, čo som hovoril na úvod, pacienti po liečbe imunosupresívami alebo počas liečby imunosupresívami alebo po onkologickej liečbe, ktorá má
bežne imunosupresívne účinky, tak samozrejme je treba zvážiť profilaktické ošetrenie antibiotikami. Takže tie situácie medicínske, kedy má byť zvážená profilaxia, je riziko rozvoja endokarditídy infekčnej. Ďalej je to u niektorých pacientov s diabetom, ale to nie je akože že bežné, zle kontrolovaný, ale to je pacient, ktorý má problémy s diabetes mellitus, u lupusu a tak ďalej, u niektorých ďalších ochorení, u HIV pozitívnych pacientov, ja to nebudem teda čítať všetko. A samozrejme na záver ešte budeme hovoriť o pacientoch, ktorí podstupujú teda liečbu pre osteoporózu. Tam patria nejaké lieky, ktoré majú súvis s problémami v ústnej dutine. Takže prevencia podľa americkej zubárskej asociácie z poslednej, z roku 2020, je indikovaná pred dentálnymi zákrokmi, ktoré znamenajú nejakú manipuláciu krvavú väčšinou, samozrejme s tkanivom zubov alebo okolo zubov. Samozrejme, často treba konzultovať s kardiologom, ktorý odporúči, či ten pacient má dostať alebo nemá dostať preventívne a aký typ antibiotika. No takže samozrejme pacienti, ktorí majú akékoľvek umelé náhrady na srdci, ktorí sú po operácii, majú tam vložené umelé materiály, na ktorých sa môžu zachytávať ľahšie tieto mikroorganizmy a tým pádom potom spôsobiť zápal srdca, endokarditídu, alebo keď pacient už prekonal teda infekčnú endokarditídu alebo u rôznych kongenitálnych vád a podobne. Čiže to sú také závažné kardiovaskulárne ochorenia. Podobne je tu odporúčanie u detí pri vrodených srdcových vádach a zase je tu popis, u ktorých srdcových vád podľa toho, čo teda zverejnila americká zubárska asociácia. Takže u tých rizikových pacientov samozrejme extrakcie, chirurgie periodontálne a podobne môžu znamenať problém a šírenie infekcie, preto je treba zvážiť tú profilaxiu. Postupy profilaxie podľa americkej asociácie, teda srdcových ochorení alebo aj dentálnej, sú zase amoxicilín, prípadne intravenózne alebo intramuskulárne ampicilín, o ktorom sme hovorili, že sa nedáva perorálne, pretože sa nedobre vstrebáva. Tak to sú také štandardné režimy. Pri alergiách, lebo toto sú všetko penicilíny samozrejme, pri alergii na penicilíny je to klindamicín, prípadne klaritromycín, azitromycín v takomto dávkovaní, alebo cefalosporíny, keď teda tá alergia nie je skrížená a keď tam sa nejedná o závažnú IgE alergiu. No a na záver už len, aby som vás veľmi neunavoval, som tu zahrnul ešte tie lieky, ktoré sa používajú pri liečbe osteoporózy. Tak v prvom rade sú to bisfosfonáty, ktoré znižujú rezorpciu kostí tým, že inhibujú činnosť osteoklastov a ovplyvňujú angiogenézu. Takže sú indikované pri osteoporóze, pri Pagetovej chorobe, pri dlhodobej liečbe glukokortikoidmi, ktoré robia osteoporózu samozrejme pri dlhodobej liečbe, pri metastazujúcich karcinómoch, ktoré metastazujú do kostí, pľúca, prostata a podobne, alebo pri poškodení kosti pri mnohopočetnom myelome, čo je tiež malignita. Čiže takíto pacienti dostávajú túto liečbu. A samozrejme, že táto liečba je veľmi často, je tu riziko vzniku osteonekrózy, či už čeluste alebo sánky, hlavne keď tam bol robený nejaký chirurgický zákrok. Toto sú tie bisfosonáty, teda lieky, ktoré sa používajú pri osteoporóze. V posledných rokoch je tu, tak ako všade, sa rozvíjajú monoklonálne protilátky, takže je tu aj monoklonálna protilátka, ktorá pôsobí cez receptor faktora, ktorý diferencuje osteoklasty, takže je to veľmi takisto účinná antiosteoporotická liečba, ale žiaľ,
má tú istú vlastnosť, táto monoklonálna protilátka, že vlastne môže spôsobovať osteonekrózu čeľuste alebo sánky, tak ako aj tieto bisfosfonáty. Takže vlastne tá osteonekróza, tu som našiel takú informáciu, že keď sa jedná o pacientov s nejakým karcinómom, ktorý metastazuje do kosti, tak to riziko osteonekrózy po zubolekárskych výkonoch chirurgických môže byť síce veľmi malé, ale môže byť až 20% podľa rôznych zdrojov. Potom samozrejme, keď len majú osteoporózu tí pacienti a berú teda tie bisfosfonáty, tak je to relatívne malé percento, ale je. A v prípade extrakcie zuba sa to percento zvyšuje. Ano? Takže preto aj v týchto prípadoch je odporúčané nie predoperačné, ale po operácii krytie antibiotické u tých pacientov po chirurgickom výkone. Takže toto je z mojej strany všetko. Ja som sa snažil teda dať do tej prednášky to, čo bolo v tej požiadavke a neviem, nakoľko sa mi to podarilo, ale ďakujem vám pekne za pozornosť. Tak ďakujem pekne, pán profesor. Keď máte nejaké otázky na pána profesora, tak môžete napísať do chatu. Každopádne to bola veľmi zaujímavá prednáška. Zajtra budeme mať o 5:00 prednášku s pani doktorkou Gážovou, kde sa budeme venovať takisto problematike antimikrobiálnej rezistencie. Ja sa chcem len opýtať, že vlastne, či tá prednáška je potom pre vás dostupná, alebo... Áno, prednášku som nahrával celý čas, čiže buď ju dáme na Facebook, alebo... Dobre, tak to je jedno. Ja len, že v závere, za týmto obrázkom ja som neklikal ďalej, sú ešte také antibiotika, ktoré som tam nedal už, lebo to sú veľmi špecifické, ale samozrejme v určitých prípadoch a pri závažnejších maxilofaciálnych operáciách sa iste môžu použiť, ale to už nie je zaujímavé pre bežnú prax. Tak, pán profesor, máme tu otázku na vás. Áno. Či je teda chybou... Nie, ja ju nevidím, takže... Ja vám prečítam. Či je teda chybou použiť ako prvé antibiotikum Augmentin miesto amoxicilínu? Amoxicilínu, hej, nie je to chybou, ale v podstate, keď sa bavíme, viete, o rezistencii stále a o tom, že by sme nemali hneď udrieť tým kladivom najväčším, aké máme, tak by sme mali začať tak, ako to tu je napísané. Hej? Že, ináč tie informácie som čerpal z viacerých guidelinov, ktoré sú v Európe, aj inde, však ste tam aj videli, niečo som aj citoval. A takže nie je to chyba, je to len antibiotikum, ktoré má podstatne širšie spektrum, tým, že ten inhibitor beta-laktamázy inhibuje beta-laktamázy, áno. Druhá vec, že je tam väčšie riziko nežiaduceho účinku aj pseudomembranóznej kolitidy, pretože tam už potom je ten záber širší, ale samozrejme nie je to nejaká že vážna chyba. Je to len možno zbytočné niekedy a treba začať tým, čo je prvolíniové. No, to je asi tak. Bežne sa dáva, ešte takto vám poviem, bežne sa, niečo som sa stretol ja sám s tým opakovane, že začínajú klindamicínom úplne v pohode. A ja si nemyslím, že to je správne. Nemyslím si, že je to správne a klindamicín by sa nemal dávať. Áno, zvádza to, pretože ten klindamicín má vynikajúce účinky na gram-pozitívy, má vynikajúce účinky aj na anaeroby, čiže má široké spektrum, ale zase je to použitie už takého antibiotika, ktoré už aj má viaceré nežiaduce účinky a je tam väčšie riziko tých nežiaducich účinkov. Takže, no ale dáva sa to. Dobre, ďakujem pekne. Máme ďalšiu otázku od používateľa Martina. Či ste sa niekedy stretol s použitím karbapenému alebo imipenému v zubnom lekárstve? No, to sú tie antibiotika, o ktorých som nehovoril, pretože toto sú
Toto sú vlastne antibiotika, ktoré sú rezervné antibiotika. Sú to vlastne penicilíny vyšších tried a ani jedno z nich nie je prístupné pre perorálnu aplikáciu. Čiže to sú všetko parenterálne antibiotika. Imipenem už u nás ani nie je registrovaný, už je novšie antibiotikum z tejto skupiny a ertapenem sa volá, ktoré má iné, teda imipenem musel byť podávaný s cilastatínom, pretože ho odburával jeden enzym v našich obličkách. Áno, ten nový, ten už nie je odburávaný. To je taký malý rozdiel, ale to nie je podstatné. Ale imipenem je asi penicilín s najširším možným spektrom účinku. Preto je rezervovaný na veľmi ťažké a veľmi závažné infekcie a preto alebo aj preto je dostupný len v parenterálnej forme. Čiže je to len injekčné. Čiže pre bežné použitie v zubnom lekárstve vôbec nie je vhodný. A carbapenem ide to, áno. To je antipseudomonádové a podobne antibiotika. Takže asi toľko. Dobre, ďakujem pekne. A vyzerá to zatiaľ, že posledná otázka od používateľa Tomáša. Čo si myslíte o používaní lokálnych antibiotík do chirurgickej rany, povedzme po komplikovaných extrakciách? Áno, lokálne anestetika. Lokálne antibiotika sú absolútne odôvodnené, keď sú to antibiotika určené na lokálne použitie. Pretože keď budete lokálne používať to, čo nie je určené na lokálne použitie, tak zase vzniká riziko vzniku rezistencie, áno, lebo ten účinok nebude dostatočný. Potom je výhodné kombinovať také antibiotikum, ktoré je určené na celkové použitie, je výhodné kombinovať s lokálnym použitím, áno, lebo aj také možnosti sú u niektorých antibiotík. Viete, my rozprávame o vzniku rezistencie, my sa bavíme o tom, že netreba používať lokálne antibiotika, ktoré nie sú určené na lokálne použitie lokálne a napriek tomu proti všetkým týmto pravidlám sa normálne vyrábajú preparáty, ktoré sú určené na lokálne použitie a sú to antibiotika celkové. Napríklad bežne sa vyrába klindamicín v lokálnej forme na akné. Áno, dokonca erytromycín sa vyrábal na akné v lokálnej forme na použitie. A keď ja som bol mladý, tak ešte aj penicilínový prášok sa dal, ktorý bežne si ľudia sypali na hociakú blbú ránu, ktorá nebola infikovaná a žiadny efekt to nemalo, akurát ich to alergizovalo. Áno, pretože keď sa vy kontaktne dotýkate lieku alebo proste nejakej chemikálie, tak tá alergizácia je veľmi výrazná vtedy. Čiže napriek všetkým tvrdeniam, ktoré sa hovoria a tak sa to tak nerobí. A dokonca firmy vyrábajú produkty, ktoré sú určené len na lokálne použitie. Tak to je na diskusiu, či to je dobre, alebo to nie je dobre. Tak. Ale samozrejme, to, čo je určené na lokálne použitie, napríklad Framikoin ako kombinácia viacerých teda lokálnych antibiotík bez problémov, samozrejme dá sa aplikovať lokálne do rany, po extrakcii alebo kdekoľvek, takisto tá kombinácia lokálneho a celkového anestetika je v pohode. Asi toľko. Tak ďakujem pekne za odpoveď. Mám tu ešte jednu otázku. Či sa správne chápe, že ak je pacient ak má v minulosti alergickú reakciu napríklad na cefalosporiny druhej generácie, či sa mu už teda nesmú predpisovať žiadne beta-laktámové antibiotika? No, keď tá reakcia bola naozaj alergická a tak, ako som spomínal, že je tam dôkaz, že bola zvýšená tvorba IgE protilátok, čiže je to na alergickom podklade, tak by nemal dostať žiadne beta-laktámy, áno. Pretože je tam riziko, že tá reakcia sa teda prejaví znovu. Tá štruktúra je veľmi podobná tých antibiotík, hoci sa vraví, že nie vždy to závisí len od toho beta-laktámového kruhu, ale často tá alergizácia závisí aj na postranných reťazcoch, no ale to je jedno vlastne. Takže môže tam byť nejaký rozdiel, ale keď je to naozaj pravá alergická reakcia so všetkými
dôkazmi, tak by nemal dostať beta-laktámové antibiotika. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. Tak vyzerá to, že to je všetko. Áno. Môžeme chvíľku počkať, či budú nejaké otázky. Medzi tým zatiaľ poviem, že ako sme už spomínali, nahrávka z prednášky bude. Vyzerá to, že niekedy o deň možno ju dáme na našu facebookovú stránku, prípadne na YouTube, ale o tom budete informovaní. V pohode to. No. Dobre, tak vyzerá, že otázky žiadne nie sú, čiže ďakujem vám ešte raz za ochotu a váš čas. A ja vám veľmi pekne ďakujem, bolo mi potešením, a dúfam, že budete z toho niečo mať. Asi tak. Takisto ďakujem aj všetkým, že ste sa zúčastnili. Bola tu celkom veľká účasť. Dobre, tak sa majte pekne. Tak pekný deň a pekný zvyšok dňa vám prajem teda. Držte sa, pán profesor. Dovidenia. Dovidenia. Mm-hmm.